Ahoj, vieš ako vznikol obal albumu? Bol to proces a bolo to zaujímavé, takže počúvaj a pozeraj, doždeš sa viac. Popri tom klikaj like a odber. Nezabudni si spraviť a zamiešať čaj. Keď som mal ako tak album hotový, premýšľal som nad obalom. Určite som vedel, že chcem vydať ako single Miešam si čaj. Našiel som na internete apku AI, ktorá robila obrázky na základe zadaní. Hodil som do nej text Miešam si čaj a vyhodilo toto. Reku, fajn. Dával som ďalšie námety textov. Sused môj, staré dobré časy, čítam knihy, no a išiel tam aj text Radový občan. A pozri, akú peknú vec to spravilo. Zaujalo ma, že na obrázku bola osoba a podobnosť s ňou a so mnou bola čiste náhodná. To bolo v zime. Raz na jar sme šli na prechádzku lesom a vravím, spravte mi fotku, ako prichádzam. Už spravili. Zapozoval som aj, ako odchádzam. To môžeš vidieť na zadnej strane obalu. Ako som sa potom s fotkami hral, dával som tomu jarno-jesenný motív, vedel som, že album chceme dať vonku buď na jar, alebo na jeseň. Leto nie. Zabil som postavu a koncept shadow folku bol na svete. Pekný obal, že? Tak choď počúvať celý album a nezabudni klik a like a odber a sledovanie a zamiešaj si čaj. Čau.